naučím, jak sa robí čarovný ľad. Ideme do toho. Prvá vec, čo musíš robiť, je dať tam svoj malý, krásny vec. OK, tak. Takže začneme. Prvé, čo tam dáš, je ľad. Ľad pomôže robiť tú vodu. OK? Tak druhá vec. To je veľmi potrebné. Ľad. Viacej ľadu, aby to teda trochu chutí do toho. A teraz tam dáš perfektnú vec. A to je ľad. Potom tam dáš ľad. Takže toto vlastne rozmixuješ. A potom čo tam urobíš, dáš tam... Čiže natáčaš, bacha, whisky, podal. Potom tam dáš ľad. A takto sa robí čarovný ľad. Vieš čo? To je asi dosť ľadu. Voda je voda. Ľad sa robí z ľad. On tam dáme. Ľad. Ľad. On tam dáme trochu. Zase ľad, vlastne. Viacej vody. On tam dáme ľad. Studená voda. Ľad. Takže potom tam dáme trochu počkať. Chcem ísť pre viacej ingrediencie. Chcem ísť pre viacej vecí na môj ľad. Viacej vecí, idem pre nich. Potom čo urobíš, je zoberieš si viacej ľad. Potom čo tam dáš? Ľad. A ľad. OK, idem naspäť tieto veci dať. OK, takže idem tieto veci dať naspäť. Ľad patrí sem, pretože to je ľad. Je ľad. Takže to je všetko, čo tu robíme. Dali sme tam ľad. Takže sme naspäť. A potom sme dali naspäť ľad. A potom tam dáme kusky ľadu. A vieš, čo tam dáme ešte? Voda. A potom to zmixujeme. Vieš, že nie som dobrý. OK, potom máme ľadovú vodu, takže ideme to nabdať. Čiže teraz ideme dať ten ľad do poháru, vieš? Do poháru. Takže to je ten pohár. Upsi. Tajná voda. Takže ideme volávať niekoho, aby to vytestoval. No, takže máme ten čarovný ľad. Zavoláme šéfa. Šéf Pipi, potom vyskúšať. OK, tak čo je toto? Čarovný ľad, vyskúšaj. OK, vyzerá si ako voda. A tak sa robí čarovný ľad. A chutí to jak voda!